Takáto šnúrka mi zachránila život, pretože kebyže ju nemám, tak mi na stage v podstate mi praskol outfit a ja by som v podstate bola holá. Že aha, ja mám že ten tvoj nech, že ja som ho proste zobrala asi zo zeme, že on odpadol a mám ho doma a ja že Raz sa ma jedna faninka na koncerte, vieš, pýtala, že nedáš mi nejaký prsteň a že no určite nie. Že na toto som proste psychopat. A ja viem, že nejsem jediná, určite nejsem jediná. Môžeš ma stretnúť v okuliároch, že v noci o 3 ráno na pumpe kupovať si bagetu. Čo za debila má proste večer okuliare, vieš čo myslím? Ja to mám opačne, že ja mám chuť na prílohu a to mäso alebo to niečo k tomu si dávam ako niečo k tomu, že pre mňa sú dôležité v živote prílohy. Tak to jsi první človek na svete. Ja som zistila, že keď mám nechty, tak sa týždeň učím chytať veci do rúk. A mňa sa každý pýta, ako s týmto viem fungovať, že keď mám proste takto dlhé nechty. Víš, že Balenciaga dělá takovýhle tašky? Áno, tak ja to mám za 2 € z IKEA.